A zjavenie 3.10 hovorí tieto slova. Pretože si ostrihal slovo mojej trpezlivosti, budem i ja teba ostrihať. A vytrhnem ťa z hodiny skúšky, ktorá príde na celý svet, skúsiť tých, ktorí bývajú na tvári celej zeme. Vidíte? To, že dnes Boh zakrýva tvár svojho trónu, že Stvoriteľ sa skrýva pred tými, ktorých stvoril, to je o veľkej trpezlivosti Božej. Ja to poviem ešte raz. To, že dnes veríme Bohu, veríme Jeho slovám, to, že dnes Boh zakrýva tvár svojho trónu a skrýva ho pred celým svetom. Kedy Boh Stvoriteľ sa skrýva pred tými, ktorých stvoril, to je o veľkej trpezlivosti nášho Stvoriteľa. To je o jeho veľkej milosti. Lebo keby odhalil dnes tvár svojho trónu, celý svet by sa zavrtával do dier, skál a jaskyň v zemi. Raz to urobia. A to bude vtedy, keď nastane príchod Pána Ježiša na zem. Ale prv, než Pán Ježiš príde na tento svet a kedy Boh odhalí slávu svojho trónu pred celým svetom a kedy ľudia budú kričať k vrchom a skalám, aby ich prikryli pred tvárou Boha nebies, ktorý sedí na svojom tróne a pred hnevom baránka, tak predtým Pán Ježiš príde na oblaky pre cirkev. Viete, prečo to tak je? No preto, lebo Pán Ježiš o svojom príchode, o svojom druhom príchode dal dva zasľúbenia. Nie jedno, nie tri, ale dva. Dve zasľúbenia. Jedno zasľúbenie dal svojim učeníkom. Bolo to vo veľkom napätí. Keď oni sa báli, on im hovoril o tom, že odchádza tam, kam oni nemôžu ísť. A oni boli celí vydesení, o čom to hovorí. A Pán Ježiš im povedal, je to zaznamenané v Evanjeliu Jána v 14. kapitole, prvé tri verše. Pán Ježiš im na to hovorí, nech sa neláka vaše srdce. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Ak by tak nebolo, povedal by som vám to. Nepovedal. Preto vám teraz idem pripraviť miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto v dome svojho otca, v jeho príbytkoch, vrátim sa pre vás a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aby tam, kde budem ja, ste boli so mnou aj vy. A úplne nadrobné to premenil, keď kľačal pred svojim otcom v Getsemane, tesne pred ukrižovaním. A tam sa modlil svoju veľkňažskú modlitbu, lebo vedel, čo ho čaká. A pri tej modlitbe znojil, potil, nie pot, ale krv. Prežíval vrcholný stres a úzkosť z toho, čo musí podstúpiť. A hovoril
Otcovi oče, ak je možné, aby si odo mňa odňal tento kalich, tak ho odním. Ale ak to nie je možné, oče, tak nech sa stane tvoja vôľa a nie moja. A práve v týchto chvíľach sa Pán Ježiš modlil za vieru svojich učeníkov a za vieru tých, ktorí jedného dňa uveria v Neho. Teda aj za mňa, aj za teba, za nás. Sa Pán Ježiš modlil k svojmu otcovi a hovoril: Oče, neprosím za svet. Neprosím za ten svet, ktorý tebou pohrdá. Ktorý verí v nič. Ale prosím za tých, ktorých si mi dal. Aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Aby videli moju slávu, lebo si ma miloval pred založením sveta. A to je miesto, kam Pán Ježiš, keď príde na oblaky a vychváti nás z tohto sveta, to je miesto, kam nás vezme. Predtým, než príde potom už s nami na tento svet. Budeme spolu s ním v otcových príbytkoch. A to je to zasľúbenie z Jána, ktoré sa musí naplniť, lebo skôr pominú nebo i zem, než aby sa nenaplnilo to slovo, ktoré nám zanechal a kázal Pán Ježiš. Prídem pre vás a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, boli so mnou aj vy. Ale Pán Ježiš nedal len tento sľub o svojom príchode. Dal ešte jeden. Ale nedal ho tým, ktorí v neho veria. Nedal ho učeníkom. Ale dal ho tým, ku ktorým prichádzal ako kráľ. Je to zaznamenané u Zachariáša v 9. kapitole 9. verši. Plesaj, dcero Jeruzalema, lebo hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe chudobný, jazdiaci na osliati, na žrebcovi oslíc. Úžasné. Pán Ježiš prichádza do Jeruzalema na osliati. A tesne predtým vzkriesil Lazara z mŕtvych, ktorý bol 4 dní v hrobe. A ľudia, lebo to bolo blízko Betánie, ľudia, ktorí žili v Betánii, boli toho účastní, toho vzkriesenia. A predtým boli účastní pohrebu Lazara. A po 4 dňoch, keď videli, že Pán Ježiš vzkriesil Lazara z mŕtvych, ozlom krku utekali do Jeruzalema a tamto vykričali pre celé mesto. Ježiš vzkriesil 4 dní mŕtvého Lazara. Viete si predstaviť, ako na Pesach celý Jeruzalem, tam bolo vtedy zhromaždených možno 1 000 000 Židov, ako vtedy celý Jeruzalem očakával na príchod Pána Ježiša na sviatky Židov. A keď Pán Ježiš nakoniec prichádzal na osliati, vítali ho 10 000 a kričali: Barucha Bášem Adonaj, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. A Pán Ježiš, pretože prišiel 6 dní pred sviatkami, potom začal kázať v chráme o svojom božstve.
o tom, že kto pije jeho krv a je jeho telo, bude žiť na veky. Lebo on je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, aby dal svetu život. A každý, kto bude jesť tohto chleba života, bude žiť na veky. A Židia, keď to počuli, boli v šoku. Ale nemohli sa ho dotknúť, lebo celý Jeruzalém veril, že ten, ktorý vzkriesil Lazara z mŕtvych, ten, ktorý uzdravil slepého od narodenia, ten, ktorý uzdravil 10 malomocných, musí byť Božím synom. Ale Pán Ježiš vedel, že onedlho, keď ho uvidia s trňovou korunou na hlave, zbitého a poníženého, že ho všetci opustia. Pán Ježiš dobre vedel, že všetci od neho odvrátia svoju tvár. On veľmi dobre vedel, prečo prišiel. A preto prvnež išiel ku krížu, potom, čo ho vítal celý Jeruzalém ako kráľa Židov, Pán Ježiš sa obrátil k jeruzalemskej vrchnosti, k Saduceom a Farizeom a povedal im túto vetu. Koľkokrát som chcel, ako sliepočka zhromažďuje svoje kuriatka pod svoje krídla. Koľkokrát som vás chcel takto zhromaždiť, ale nechceli ste. Lebo dnes je to zakryté pred vašimi očami. Jeruzalem, Jeruzalem, ty, ktorý vraždiš všetkých prorokov, ktorí k tebe boli kedy poslaní. Koľkokrát som chcel ťa zhromažiť pod svoje krídla, ako sliepočka zhromažuje svoje kuriatka. Ale dnes, v tejto chvíli, je to zakryté pred tvojimi očami. Hľa, zanecháva sa vám váš dom pustý. Už ma nikdy neuvidíte, dokiaľ nepríde deň, kedy poviete toto ešte raz. Dokiaľ nepríde deň, kedy to zopakujete a kedy poviete Barucha Bášem Adonaj ešte raz. Teraz ste to povedali, lebo ste ma videli. Ale už ma nikdy neuvidíte, dokiaľ nepríde deň, keď toto najprv poviete a až tak ma uvidíte. A tu nadal druhý sľub celému židovskému národu, že už ho nikdy neuvidia, že po jeho zmrtvých staní ho neuvidí žiaden Žid, až príde deň, kedy toto vyzná celý židovský národ. Požehnaný Ježiš, ktorý prichádza v mene svojho Otca. A vtedy, keď sa toto naplní, zostupí Pán Ježiš na tento svet. A to už spolu s nami, z otcových príbytkov. Lebo Pavel apoštol vysvetľuje toto tajomstvo o dvoch sľuboch o jeho príchode v Rímanom 11.25. kapitole, kde úplne jasne hovorí, že najprv sa musí naplniť prvý sľub, ktorý dal Pán Ježiš svojim učeníkom. A potom sa naplní aj ten druhý sľub, ktorý dal Pán Ježiš židovskému národu. A to tak, že tam Pavel píše a hovorí, bratia, nerozumujte, nefilozofujte. Židovský národ neverí dovtedy, dokiaľ cirkev
pohania nevojdu do nebies, dokiaľ plnosť pohanov nevojde na večeru svadby baránka do nebies.